Kôň, ktorý sa vyznačuje učenlivosťou, výdržou, eleganciou i skvelou povahou, patrí medzi najstaršie kultúrne plemená koní a tradícia jeho chovu bola nominovaná do UNESCO. V dnešnom videu si predstavíme ušľachtilé plemeno Lipizan. Lipizan je jedno z najstarších kultúrnych plemien koní v Európe a počiatky jeho chovu siahajú až do 16. storočia. Bol vyšľachtený v Slovinsku v žrebčine v obci Lipica, podľa čoho dostal aj svoje pomenovanie. Tento žrebčín bol založený v roku 1580, keď sem na príkaz rakúskeho arcivojvodu Karola II. Priviezli 9 španielských žrebcov a 24 kobyl, aby vytvorili vhodné veľkolepé kone pre vojvodské stajne a pre dvorný žrebčín vo Viedni. Španielská škola vo Viedni názov dostala podľa toho, že od počiatku sa v nej využívali španielské kone, bola založená v roku 1572, aby sa v nej vzdelávali šľachtici v klasickom jazdectve. V 17. a 18. storočí sa chov lipických koní v Európe rozvíjal a rozširoval. Vzniklo viacero línií, ktoré nesú mená podľa svojich zakladajúcich žrebcov. Ďalší rozmach plemena bol však v priebehu storočí ovplyvnený viacerými vojenskými konfliktmi. Vždy, keď hrozila vojna, koni zo žrebčína v Lipici boli preč. Počas prvej svetovej vojny musel žrebčín znova opustiť Lipicu a kone boli dovezené do Luxemburgu pri Viedni a do Kladrub v Čechách. Vo veľkej miere negatívne ovplyvnila chov Lipicanov tiež druhá svetová vojna. Dnes sú na chov Lipicanov špecializované žrebčiny v Rakúsku, Maďarsku, Rumunsku a na Slovensku. My sme sa za Lipicanmi vybrali do nášho národného žrebčína v Topolčiankach. Národný žrebčín Topolčianky bol založený v októbri roku 1921. Tá história národného žrebčína Topolčianky viac ako storočná je spojená s tým, že po prvej svetovej vojne boli zdecimované stavy koní a nielen roľnícky chov, ale aj armáda si vyžadovali tieto stavy obnoviť. Preto bolo rozhodnutím ministerstva povereníctva zriadený národný žrebčín, v tom čase štátny žrebčín Topolčianky. Po rozpade Rakúsko-Uhorskej monarchie prináležali jednotlivé chovné stáda aj bývalému vtedajšiemu Československu. A preto sa takto do Topolčianok dostali jednotlivé genetické zdroje, ktoré sa tu chovajú dodnes. Hucul prišiel zo žrebčina Lučina z Rumunska, stádo šagia arabských kobyl a plemenných žrebcov prišlo zo žrebčina Radovec a nakoniec Lipizan prišiel z domovského žrebčina Lipica cez žrebčín Kladruby nad Labem. Momentálne je Lipizan v národnom žrebčine Topolčianky najpočetnejšie zastúpené stádo. Stádo plemenných kobyl predstavuje okolo 45 elitných chovných kobyl a plemenných žrebcov je okolo 15. Samozrejme, nie všetci sú zaradení v plemenitbe, niektorí z nich sú v testácii, či už v športe, alebo v klasickej topolčianskej škole, alebo športovej drezúre. Exteriérové vlastnosti Lipizana sa dlhé roky už dedia z pokolenia na pokolenie. Treba povedať, že Lipizan je stredný typ teplokrvného konia, stredne mohutný, má elegantnú hlavu s dobrým pohlavným výrazom, dlhý, dobre osvalený krk. Vyniká Lipizan takisto barokovými tvarmi tela, ako je gulatý zadok, gulatá hriva, stredné nasadenie krku, takisto má široký, mohutný hrudník, vynikajúcou kadenciou chodov, preto sa aj vybral ako reprezentačný kočiarový kôň. Lipizan sa rodí, ako žriebetko sa rodí v tmavé, tmavohnedé alebo až čierne. Postupom času Lipizany vybelievajú. Nie je to však vždy, pretože 95% populácie je belúšov a 5% predstavuje populácia vránikov alebo hnedákov. V národnom žrebčíne Topolčianky sa chovajú všetky tieto tri farebné varianty Lipizana. Lipizan sa chová v národnom žrebčine v 6 kmeňoch klasických, ako Maesto do Neapolitano, Siglavy, Pluto. A samozrejme, niektoré kmene vznikli neskôr, boli to kmene Incitato a Tulipán, ktoré sa však v národnom žrebčine Topolčianky nechovajú, pretože nemajú tú svoju históriu. Tieto kmene, ktoré som menoval, boli to prvé plemenné žrebce, ktoré boli dovezené do národného žrebčína Topolčianky pri jeho založení roku 1921, vôbec prvým, ktorý tu zakladal chov, a narodili sa v Topolčiankach prvé žriebetá.
tohto plemena bol tmavý hnedák Neapolitano gratia, ktorý bol dovezený ako prvý plemenný žrebec zo žrebčína Lipica. Lipicán bol šľachtený počas týchto rokov nielen na tieto exteriérové vlastnosti, aby boli v rámci plemena zachované, ale treba povedať, že boli špeciálne vyberané do chovu jedince, ktoré mali fantastický charakter. Lipicán je jedno z najúčenlivejších plemien koní na svete a zvláda ťažké cviky vysokej školy španielskej ako Capriola, Passage, Piaf, Courbeta a ostatné cviky, ale samozrejme vyniká aj ochotou spolupracovať s človekom a veľmi dobrým charakterom. Aj na toto boli kone počas celého svojho pôsobenia plemena a budovania tohto plemena starostlivo vyberané a cielene selektované. V minulosti sa Lipicán využíval, ako som už spomínal, ako kočiarový kôň a kôň na reprezentačné účely. Dvorný žrebčín Piber dodával do španielskej školy vo Viedni žrebcov na testáciu, kde sa učili panovníci krasojazde. To bolo využitie Lipicána kedysi ako teda kočiarového karosiera koňa alebo koňa pre vysokú školu v Španielsku. Dnes to využitie samozrejme tradične pokračuje s tým, na čo bol vyšľachtený, teda že ho môžeme vidieť nielen v Topolčiankach, ale vo Viedni, v Lipici, kde zvláda ťažké a náročné cviky Vysokej školy španielskej. V Topolčiankach je to tzv. Topolčianska škola, pretože sú tam zaradené aj cviky, ktoré vo Viedni neuvidíte, napríklad sadnutie alebo lahnutie koňa. Lipicán sa v posledných rokoch objavuje, čo nás aj teší, na športových kolbiskách športovej drezúry, kde žnie veľmi dobré výsledky, takže konkuruje aj ostatným zahraničným, predovšetkým nemeckým plemenám koní, ktoré vydáme na týchto kolbiskách. Neodmysliteľnou súčasťou využitia Lipicána je samozrejme záprahový šport, nielen na národnej, ale aj na medzinárodnej úrovni, pretože tieto kone vidíme až na úrovni majstrovstiev sveta. Jednozáprahou, dvojzáprahou a štvorzáprahou. No a ďalším takým využitím je to fantastický rodinný priateľ, kôň pre rekreačné jazdenie, kôň pre jazdecké školy a hobby koník na vychádzky do terénu. Skutočne rodinný priateľ pre ten svoj vynikajúci charakter a samozrejme aj dlhovekosť, pre ktorú slúži svojmu majiteľovi. Lipicán napriek tomu, že má uzavretú plemennú knihu a nemôžu v chove tohto plemena pôsobiť iné plemená, len uznané kmene, vybrané rodiny Lipicána, napriek tomu si zachováva dobré zdravotné vlastnosti, ako je dlhovekosť, plodnosť u kobyl a samozrejme aj odolnosť voči chorobám. Ak by si chcel niekto zadovážiť Lipicána, samozrejme mohol by som mu poradiť len to, aby mal vhodné podmienky pre chov. Lipicán ako každý iný kôň je zviera pohybu. Teda v prvom rade je dostatok výbehov, dostatok pasienkov, čisté stájne s dobrým vzduchom čistým, teda nie je také, aby boli vlhké, aby sa tam hromadil amoniak a zabezpečenie vhodnej stravy. Samozrejme, Lipicán nie je náročný na nejakú špeciálnu výživu, ako majú športové kone, špeciálne granule a tak, takže na ten výkon, ktorý napríklad pri rekreačnom jazdení bude stačiť zabezpečiť kvalitné hlučné seno, ovoz, takisto mačkaný, dostatok minerálií, prístup k vode a to je všetko, na čo by sa mohol taký začínajúci chovateľ zamerať. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber na kanál a už čoskoro si predstavíme ďalšie plemeno.